Ako zabezpečíme, že firemné e-maily neuvidí nikto cudzí? E-mail nie je prirodzene bezpečný, dá sa odchytiť, falšovať, presmerovať. Preto musia byť e-maily šifrované, aby ich nikto nevidel odchytiť a prečítať. Každá strana má potom vlastný privátny certifikát, ktorým si vie e-mail dešifrovať. E-mail sa dá poslať aj tak, že ich druhá strana otvorí len pomocou hardwareovej kartičky, ktorá obsahuje ich certifikát. Technológie SPF, DKIM, DMARC. Znie to zložito, ja viem. Čože? Zabezpečujú, aby sa neposielali falošné e-maily vo vašom mene a aby obsah mailu niekto po ceste neupravil a nevymenil napríklad číslo účtu za svoje. Súbory zdieľajte cez zabezpečené portály ako OneDrive a SharePoint. Dvojfaktorová autentifikácia na firemné účty. Heslo už dnes nestačí. Pre ochranu firemných účtov je nevyhnutná aj dvojfaktorová autentifikácia, najlepšie cez aplikáciu alebo hardwareový kľúč. Školenia proti podvodom. Väčšina útokov začína kliknutím na škodlivý odkaz. Zamestnancom nestačí jedno školenie a podpis. Vzdelávanie musí byť dlhodobé. Z firemných e-mailov sa dá zistiť veľa. Musíme si preto dať záležať, aby sme ich ukryli pred zvedavými očami.